Smiali sa mu, keď začal sadiť stromy na púšti, ale neskôr všetci ostali v nemom úžase. Dnes som si pre vás pripravil ďalší zaujímavý príbeh, ktorý mňa osobne veľmi prekvapil. Určite ho dopozerajte až do konca a budem veľmi rád, ak na videu zanecháte palec hore. Najdôležitejšou vecou v živote je presne vedieť, čo od života chcete a s odhodlaním ísť za svojim snom. Celý príbeh sa odohrával na indickom ostrove Majuli. Leží na rieke Brahmaputra a kedysi bol najväčším ostrovom na svete s neuveriteľnou rozlohou 1100 km štvorcových. Avšak jedného dňa sa to všetko zmenilo. Písal sa rok 1979, kedy ostrov zasiahli prudké dažde a silné záplavy, čo ovplyvnilo životy mnohých obyvateľov. Povodne vyhubili rôzne zvieratá, ale predovšetkým množstvo hadov, ktoré uhynuli v dôsledku nadmerného tepla potom, ako ich povodne vyvrhli na piesčinu. V tom čase 16-ročný chlapec menom Jadaw Payeng z okresu Jorhat bol touto pohromou tak ohromený, že sa rozhodol konať a zmeniť situáciu. Stojaci medzi ruinami dediny si všimol hromadu vyhnutých hadov a iných zvierat. Zrazu mu došlo, že ak by tu okolo boli stromy, úbohé zvieratá mohli byť zachránené. Mladík začal premýšľať nad tým, ako zabrániť tomu, aby sa to už nikdy nezopakovalo. A hoci mal v tom čase ešte len 16 rokov, vypracoval úspešný plán. Chcel vysadiť stromy blízko okresu Jorhat, pretože mu bolo ľúto všetkých tých zahynutých zvierat. Vedel však, že sám nebude schopný realizovať svoj plán a obrátil sa na pomoc k lesníkom a miestnej vláde. Tí odmietli podporiť chlapcov projekt s tým, že na piesočnatom pobreží by nevyrástla žiadna rastlina. Jadaw im chcel dokázať, že sa mýlia. Nechcel sa vzdať svojho sna a rozhodol sa to všetko vysadiť svojpomocne. Hneď na druhý deň chcel skontrolovať, ako sa budú rastliny správať na piesku a vysadil 20 bambusových sadeníc. Aj napriek tomu, že mu všetci hovorili, že z toho nič nebude, bambus sa zakorenil a dokonca zazelenal. To bolo znamenie a začiatok životného poslania mladého muža. Potom sa rozhodol vysadiť skutočné stromy. Na piesočnatom pobreží začal každý deň sadiť čoraz viac sadeníc a polieval ich každé ráno a večer. Všetko to robil samozrejme sám, deň za dňom či dokonca rok za rokom. Časom sa piesočnaté púštne územie zmenilo na zelenú oázu. Rovnako tak miestne úrady a lesníci zmenili názor na jeho projekt, keď videli, ako sa rastliny zakorenili. Ospravedlnili sa mu a ponúkli sa, že mu pomôžu. Samozrejme s podporou miestnej správy to šlo všetko oveľa ľahšie a počas spolupráce sa im podarilo vysadiť viac ako 200 hektárov lesa. Pretože je to hustý les, počase sa začali objavovať rôzne zvieratá ako napríklad slony, nosorožce, jelene a veľa tigrov. Po 40 rokoch dokonca videli návrat súpov do oblasti. Les, ktorý dostal meno podľa jeho prezývky Molaj, dnes presahuje viac ako 560 hektárov. Dnes žije v lesnej chatke so svojou manželkou a tromi deťmi, chová dobytok a predáva mlieko v nedalekom meste. Čo na tento príbeh hovoríte vy, priatelia? Napíšte mi váš názor dole do komentárov a ak sa vám príbeh páčil, nezabudnite na videu zanechať like.